Keď niekomu poviem, že som bola v Číne, väčšina ľudí si predstaví čínsky múr a špehovanie vládou 24/7. Aká však bola realita? Čínsky múr sme tentokrát vynechali a miesto toho sa šli pozrieť do Chongqingu, mesta, ktoré má 32 miliónov obyvateľov. Viete si to vôbec predstaviť? Mesto nemá centrum, ako to poznáme od nás, ale je rozťahané vertikálne po kopcoch, mostoch a úrovniach, takže je fakt stále čo objavovať. Aj keď ja by som sa zabavila, aj keby len celý deň chodíme po potravinách. Čínske záchody sú však môj nemesis, rovnako ako vyberanie jedla v reštauráciách, kde nie sú k jedlám obrázky. Skúste si niekedy cez prekladať čínsky text. Asi tak v 70% ten preklad nedáva žiadny zmysel. Nepripomínajú vám niečo hlavy tých korytnačiek? Vidíme jeden bizar za druhým a človek nevie, kde sa má skôr pozerať. Najviac ma asi dostalo, keď sme vyšli z metra a nejaký pán pred vchodom do podchodu predával psie hlavy. Mali srsť aj všetko, asi ako keď si u nás vieš kúpiť vypreparovanú hlavu jelenia na stenu. Ale teda ešte sa mi nestalo, že by som šla k niekomu na návštevu a mal tam hlavu psa. Do obede sme strávili v umeleckej štvrti, kde boli krásne inštalácia, obchodíky, kde som si kúpila klobúk s UV ochranou, pretože u nás som niečo také nevidela a radšej si veci na hlavu skúšam, než len naslepo objednávam online. Už sa mi párkrát stalo, že som si nejakú pokrývku hlavy objednala a potom som zistila, že v nej vyzerám strašne. Na to, že má mesto toľko obyvateľov, si stále zvládajú zachovať pomerne veľa zelene a prírody. Ich parky sú next level, kde sa na to hrabe sa Dianka Kráľa. Jedna vec ale všetkých asi zaujíma najviac, ako chutí čínske jedlo. To, čo kúpite u nás, je samozrejme prispôsobené pre európske chuťové poháriky. Nám sa moc nestávalo, že by nám jedlo nesadlo, s čím sme ale bojovali, bol hotpot. Za prvé sme si nevedeli vybrať, lebo sme to nevedeli preložiť. Našťastie sa nám prihovoril jeden chalan, čo vedel po anglicky a s výberom nám pomohol. No ale potom prišla druhá prekážka, pálivosť vývaru. Je to proste typ jedla, ktorý štípe dvakrát, večer a aj druhý deň ráno. Ak moc nezvládate pikantné, hotpot tu buď preskočte, alebo si dajte len nepálivú verziu pre bielých. Budú vás však judgeovať, čili tu totiž jedia aj malé deti. Niekde ten tréning začať musí. Čo najštiplavejšie si keď jedol?